Vy sa máte. My si nahádzujeme abrazív do tryskacieho kotla sami lopatou. Často je to počuť, aké je to super, keď sa vám abrazív vynáša samé. Ale aj takíto malí pomocníci občas potrebujú poliečiť. Dopravníkové kabelky v pieskovacích mašinách čelia vysokej záťaži. Neustály nápor abrazívneho materiálu ich dokáže takto zničiť. Doslova sa z nich stane papier. Ak máte oceľové, je lepšie ich zameniť za nerezové. Nerez je podstatne odolnejšia voči oderu ako čierny materiál. A potom už nasleduje zváranie. Každý spoj musí byť pevný, aby kabelky bez problémov znášali neustály nápor a váhu abrazívneho materiálu, akým je napríklad piesok, korund alebo oceľová dráť. Finálnym krokom je samotná montáž. Kabelky presne zakladáme a fixujeme na dopravníkový pás, tak aby bol zaistený plynulý a bezpečný posun materiálu. Takéto zodrátie, ktoré vidíte tu, prišlo zhruba po 4000 motohodín.